Vlog je späť so mnou. Presne. Špeciálny host, no a.k.a. nový člen tohto kanálu. A takže vlastne náš rozvrh je taký každý deň jedna paródia a jeden vlog. Áno. Neviem, či nám to vždycky vyjde, ale... Vždycky nám to možno nevyjde, ale uvidíme. Začíname vlog. Jau, som sa popíchal. Jau, dobre, takže poďme na to. No. Hej, Mišo, chceš vidieť niečo veľmi vtipné? No, chcem. Ešte neviem. Toto je prekvapenie. No daj. Nikto nesmie nič vidieť. Asi to budeš musieť vycenzurovať. Ne, robím si srandu tam. Kde to je? Hej, kámo, pozri sa, čo mám v galérii. Natoč to. Can you chug a sparkling water and not burp? Počkaj, vidno nám tam si. Nie je to moc vidno, ale... Oh my gosh. What do I do? Ok, ľudia, takže pamätáte si, ako vo minulém videu som hovoril, že sa pozrieme do tej priešmičkovej cesty? Tak teraz sa vidíme... Zase sme natáčali. Áno. To už je vydané dávno na YouTube. Nie dávno, kamo, pred pár minútami. Dobre, tak pred pár minútami. Ok, tak poďme sa pozrieť do toho priesmiku, lebo ja som hovoril, že sa tam ešte pozrieme, alebo niečo také. Že vidíte ten priesmik, to som hovoril. Pozor. No áno. Tuto je, počkajte ľudia, tuto takto je, tu je. Tady, počkejte. Tady to bolo. No dobre, nie je to, počkaj, kde to je? Toto to bolo, nie? Áno, kámo, tam sa nemestíme. Počkaj, Juka. Jdu tam. Ľudia, mám tu skúsim niečo natočiť, kámo. Ale, jau, moc. Au. Kúkajte, no tu je iba toto už potom. To je akoby taký tiež malý bunker pre mafiánov. Mafiozo. Áno, kinder mafiánov a to je všetko, hej. Ja som sa pichol. Si tam nemal loziť. Au. Jau. Nech mi tam zase nevidno. Tak, dobre, no. OK. Tuto, ak si pamätáte, tak tam bol potkan. Dúfam, že tam už není. Asi ho na kamere nebolo vidno, ale ja som hej. Stal tam a že chodte do piče, lebo vás priebem. Ideme sa ešte pozrieť k fontáne a ešte pri škole. Prečo? Lebo, neviem. Robím si piču. Dobre, poďme ku škole, kámo. Poďme ku škole. Kámo, daj mi inak toto video, toto vystrihneme, okej? Nie, ticho. Ok, ľudia, sme späť. No, a tady, čakajte. Tu je pes, ok. No, tak, a tuto je škola, hej? Aha, toto vyzerá ako môj kofr. Kámo, nenadávaj, dobre. Tu je lavička, tu si takto môžeš posadiť, hej, tu je lavička. Na čo sú asi tu lavičky? Sú kvety nejaké. Tu je kôš, keby si nám chce vyhodiť niečo. Kámo, tak na čo sú asi koše? Ale ja to hovorím, bože. Dobre, kámo. Takže už sme späť zase. No, a tuto takýto... Tuto je tiež fontána, ale... Nie, to nie je fontána. Ja som si myslel, že to je fontána. To je také, neviem. Neviem, čo to je. Kámo, nechod a do školy. Nechceme ísť do školy. Tuto je takto škola, hej. Tuto je takto blízko škola. A tuto za týmto je ďalší oný. Kámo, nie, tam nechod. Tam som vidíte? Oného potkana. Aha, vidíte, tuto takto je ďalší priesmik. Vedel si o tom, že v tomto kybli je zahrabaný mŕtvý potkan? Kámo, nehovor to ani. Je to pravda. OK, tuto je takto priesmik, vidíte to dole až tam. Takže tak, hej. No a tuto... by sme sem nemali chodiť len tak. Ale kámo, nie, to je normálne. No a tuto takto je ďalšia cesta, kde sa môžeš dostať ako keby... ja vám to ukážem. Tuto takto sa dostaneš vlastne do... Neviem kde, ale... Lebo som to ešte neskúmal. A tuto takto, viete. A tu je parkovacie miesto, čo som natáčal. A tu sú aj to je hajzle, čo ste mohli v minulom videu vidieť. Takže tak. No. Kde? Tam, počkaj na ploče, kámo. Na tej zelenej bráne, choď, pozri sa za seba. A tam, kámo. Zaká sú... Vypadni. Oj, dobre. Kamery ťa už videli.
kámo, kvôli tebe nás zamknú. Ale nezamknú, len tak som omylom tam. No, neviem. Či ťa nohy omylom povedali. Chcel som to natočiť len. Kámo, dobré, ale ak ho zamknú kvôli videu. No a tuto tu sme chodili vlastne. Zákony nie sú na to, aby sa porušovali, actually. A tuto idem vám ukázať zblízka ešte to ihrisko, že ak to tam ešte detailnejšie vyzerá. Tam niekto hrá futbal, tak a drobili to zase toho. Hej. Hej. Počkaj, ahoj. A oni tam hrajú nejaké hry, kámo. Hej, no. Tu je zase telocvičňa. Kámo, nenatáčaj ich. Budú si myslieť, že sme uchylákovia. Oni tu ešte cvičia, to čo robia? Mysleli, že sme uchylákovia. To čo robia? Dámy a páni, kúkajte sa. To je gymnastika pre dievčatá. Jaj? To je dneska gymnastika? To ani neviem o tom. Tam ale moc to neurob to jasné, že natáčame, aby si nemysleli, že sme uchylákovia. OK, tuto... A teraz takí predátori, ktorí to na YouTube sledujú. Dobre, kámo. Kámo, prestaň, OK. No. Prečo? Dobre. Takže, ideme detailnejšie sem, len sa takto pozrieť. Tuto. Nehrá tam tak veľa ľudí futbal. Ja už som sa... Ja. Dobre, Mišo. Kúkajte, tak toto vyzerá. Skočím. Skoč do vyššieho miesta. Dobre, kámo, nech sa zmať nohy. Vidíš, toto je auto. Nezlomíš nohy. Toto je... Hej, tak toto vyzerá. Hej. No a tuto vlastne... Zblízka, kámo. Žeriav, ľudia, žeriav zblízka. O môj Bože. Kámo, tu sme minule neboli. No toto sme museli natočiť. Tu sme minule neboli. Na tom parkouristovom ihrisku sme neboli. Jo, ešte tam, poďme tam ešte pozrieť. Extra parkourist. Tam už je škôlka, no nie škôlka, tam už je pre prvákov, ako keby ona. No to nie je škôlka, to je pre prvákov. Áno, pre prvákov, ale tam... Hej, tam vzadu prvý stupeň. Fakt? A to si nevedel? Nie. Ale nie v nevedel. škole, kámo. Však onej. OK, my to tu strihneme, na to video nie je zase tak dlhé. A ideme, ohlásime sa tam, keď tam budeme, takže tak. No takže ľudia, sme tu. Sme to podali na radu. Hej, tu sú zase lavičky, vidíte? A zakopali Patrikov dom, kámo. Tu je lopta. Ľudia, to je Patrikov dom. Ľudia, Patrikov dom tu je. Patrik zasraná hviezdi sa spíva. Hej no, tu je lopta, hej. Klop si doma, rúžová svíňa. Dobre, kámo. Tuto je to ihrisko. Nejaké piesočné. Hej, Mišo. No. Klop si doma, rúžová. Dobre. To je koho lopta toto? Nie, nie, to. Kámo, to nie je tvoja, nechop doma. Počkaj. Ale to tu niekto nechal. Kúkajte, ľudia. Ako si môžeš byť taký istý? No ja neviem. Ty čo robíš to? Nie, počkaj, on to spadne! Branec! Modrý. Čo? Ty vole. Kľúče mi spadne. Dobre. No. Hej, bužerán. Mišo. No a ľudia, to by z tohto videa aj bolo Nie, všetko. nebolo. Pretože už... To je jedna lokácia, kde sme neboli. A kde sme ešte neboli? Strihni video tam. Jo, idem s tým video, takže keď tam budeme, tak sa ozvem znova. No a tu sme neboli, ľudia, to sú také preliesky. Hej, tu sú takéto, tu je koník, alebo čo to je? Tu sú preliesky. A tuto je posilovač. Bicykel, kámo. Jo. Motorka. No to hej. No. Prečo ja to idem čilovať? A ideme ďalej. Tuto je také, že sa môže zdvihnúť. A tuto vzadu, ešte aj tu sú nejaké, tuto vzadu je posilovač aj na ruky, to niekoho zaujíma. A tuto je zhyby, že si môžeš urobiť zhyby. Vyjebané. A tuto sú tiež zhyby. A no, nie, to sú ako keby Donkey Kong. No, teda co? Dobre, Mišo, Donkey Kong. A tuto je, neviem, čo to je. A to je tak všetko. Ešte tu je kde sa môžete voziť. To sme v minulom videu neukázali. No veď, lebo sme sa tam nedostali, kámo. Lebo sme si nemal čas, ty koko. No. Rajdujú tam nejaké malé deti. A to je všetko. Ešte tuto niečo. Kámo, to je všetko. No? Hej, OK, takže... To graffiti ihrisko tu ešte je. Ešte graffiti ihrisko.
ale tam sa mi už nechce. To potom, Tak ak to tam iba v treťom parte. V treťom parte bude zblízka. Áno. Takto zďaleka si pozrite, ako to vyzerá asi. Približ to tam. Hej. Dobre ľudia, tak to je asi všetko. Part 3 asi bude zajtra, nevieme, či nám to vyjde. Áno. Takže čaute zatiaľ. Takže čaute a majte sa dobre a dávajte lajky. Dajte prosím odber. Prosím vás. Chceme 1000. Áno, takže čaute.